Niektoré bicykle nevyzerajú na fotkách v ponuke e-shopu tak dobre, ako vyzerajú naživo. Podľa mňa presne takýmto bicyklom je aj tento topkový Kellys s presným označením Hacker H90. Je to v podstate najnovšie prevedenie najvyššieho HT od slovenskej značky Kellys. Čo sa týka nejakých detailov, ide skôr o evolúciu. Dneska vám popíšem, ako je toto najnovšie prevedenie 90-ky vybavené, ako trošku pozmenili jeho konfiguráciu a komponenty, ale hlavne sa môžete pokochať na pekných záberoch, ako v skutočnosti tento Kellys vyzerá naživo. Ako som spomenul, ide skôr o evolúciu ako revolúciu, je to vidieť na geometrii, ktorá zostala zachovaná. Predchádzajúce prevedenia 90-ky sme robili aj rôzne testy a predstavenia, to si môžete pozrieť na našom YouTube alebo v magazíne. Celkovo ako je postavený tento hardtail, tak váži približne 10 kg a treba povedať, že teda je to vrátane teleskopickej sedlovky. Teleskopka má konkrétne zdvih 125 mm. Mne sa páči, že aj hardtail model je ňou osadený. Ja už by som si konkrétne nevedel predstaviť žiadny horský bicykel, kde by som teleskopku nemal. V tých zjazdoch to je pre mňa nenahraditeľný pomocník. Základ takejto topky je samozrejme karbónový rám. Celý tento bike, ako som spomínal, má plus minus 10 kg. Káble sú vedené v tomto ráme samozrejme interne. Zopár ich trčí v tej prednej časti, je to spôsobené kvôli tomu, že jednak tam máte ovládanie tej teleskopickej sedlovky a potom tam máte aj lockout prednej vidlice. Na takéhoto pretekára určite lockout patrí. Ďalšia vec, ktorú oceňujem, že Kellys pristúpil ku komponentom takým kreatívnym spôsobom, je to, že pohon máte od SRAMu a brzdy od Shimana. Niekedy to býva taká preferencia mnohých bikerov, že keď pohon, tak OK, SRAM, ale pri brzdách sa radšej spoliehajú na značku z Japonska. Konkrétne tu máme vpredu 34-zubový prevodník, je to konkrétne kluky a teda aj šaltér SRAM X01. Zadná kazeta je 10 až 50, takže opäť tá skladba prevodov je vhodná pre nejaké pretekárske alebo dupacké využitie. Lockout bude zamykať vidlicu od značky RockShox, je to sitka, má zdvih 110 mm. Opäť keby som si kupoval bicykel aj s výhľadom toho, že tie vidlice treba nejako servisovať, tak pri RockShox tam bude asi najmenej problémov, takže opäť dobrá voľba. Pri kolesách tam v porovnaní s predchádzajúcimi prevedeniami tejto 90-ky nastala zmena. Opäť ja túto zmenu kvitujem, lebo značku DT Swiss mám veľmi rád a rád ich kolesa jazdím. Tu nám máme model 1700. To, že sa na tomto modeli nešetrilo, je vidieť aj na ďalších komponentoch. Značkové máme riadidlá aj predstavec, sú od značky Ritchey VCS. Takisto značkové je sedlo, to je od Fiziku. To je asi jediná vec, kde by som mal nejakú výhradu. Viem, že mne na môj zadok toto sedlo nesedí, ale inak v podstate tie všetky komponenty, ako sú tu osadené, kľudne môžu byť a takýto bicykel by som si vedel predstaviť, že ho budem sedlať. Tak to bolo stručné predstavenie najvyššieho hackeru od značky Kellys. Teraz si môžete v kľude vychutnať tie dizajnové prvky, ktoré, ako som spomínal v úvode, nevyzerajú tak pekne na fotke v e-shope. Pekne uvidíte tie lesklé a matné prechody alebo tie duhové nálepky. Tak čo hovoríte? Je to veľký rozdiel fotografia alebo takéto zábery? Komu by to nestačilo, tak tento model, konkrétne vo veľkosti M, máme vystavený aj v predajni v Hrádku, tak kľudne sa zastavte. Čaute.